Prajem príjemný dobrý deň všetkým. Pozdravujem predovšetkým našich spoluobčanov v našom meste Nováky. Momentálne sa nachádzam a stojím pred Domom kultúry v Novákoch, kde v spolupráci so Spolkom priateľov Bane Nováky sme v roku 2024 a 2025 osadili spomienku na významnú banickú činnosť, či už formou posledného vozíka, symbolického posledného vozíka s uhlím, alebo vláčiku, kde sú rôzne komponenty z banickej činnosti. V tomto volebnom období na začiatku finančná situácia v meste nebola priaznivá, ale rôznymi finančnými opatreniami sme dosiahli aj úsporu finančných prostriedkov, ktorú sa snažíme reinvestovať v prospech mesta, a to aj formou vylepšenia tohto priestoru pred Domom kultúry, kde v tomto roku pred pár dňami sa ukončila celková rekonštrukcia týchto priestorov a pôvodné priestory, ktoré boli predovšetkým z asfaltu, sa vymenili za krásnu zámkovú dlažbu, aby sa skultúrnilo celé prostredie, ktoré zároveň slúži, ako všetci dobre viete, v posledných 2 rokoch napríklad aj na podujatie Medzinárodného dňa detí, alebo napríklad tu končieva tzv. Uholná stopa. Všetkým, ktorí sa spolupodielali na práci, na vytvorení tohto krásneho priestoru zo zámkovej dlažby, týmto vyjadrujem veľkú vďaku a Nováčanom prajem, aby si užili tento priestor. Ďakujem.